vítame vás na tomto serveru, je to Minecraft a chcem vám ukázať, ako vyzerá Minecraft a no, chcem vám ukázať túto stupenku na Minecraft, je to Minecraft 4 Fun si myslím, celkom dobrý server, dobré pluginy, napríklad, vám prezentím tento dobrý plugin, nejde, to nejde. Tak ho vám ukážem asi na iných stromoch, lebo majú padač. Nie, takže toto som si tu asi nedostával ešte, no nevadí. Mám veľa stromov, lebo som si cez to som si to už spravil, tento by mohol ísť. Nie, nevadí. Možno, že zrušili ten plugin, nevadí. Skúsime to na tomto, ani tento nejdeme, čo už. Nie. Ale tu by mali ísť. Nie. Takže pozrieme sa sem, to by naozaj bol fail. Dobre, napíšem. Nejde. Takže teraz asi nejde ten. Ty kokos, takže zrušili to, moc nevadí. Musíme si nazbierať nejaké prasatá, ideme na Warp-Jump, alebo čakajte, dám si do druhé veci, aby som o ne neprišiel, lebo Warp-Jump je také niečo ako parkour, to je trochu horší, no. Takže ja som si chcel veci, nechcem prísť. Dám ich tak dole sem. Nevadí, to až kruhu. Spravím si novú kruhu. Takto by sme si spravili kruhičku. Odovzdáme tam všetky veci. Rozdám tam brnenie a to planky som zabudol a ideme na Warp-Jump. Takže Warp-Jump. Jedna dobrá skakacia. Skakací plugin tu je na Warp-Jump. Musíme to vyskočiť. Nie. Help, my parkour response. Oh no! Takže prepáčte mi, toto je Warp-Jump. To musíte skákať na to, ako viete, tak nejde parkour, len teraz tuto na tomto nie. A čože? Warp-Jump. Mám to. To už nejumpnem. Nie, toto už nejde.
Nevadí, ideme na warp. Warp. Takže warp wipeout, čože? WWP. Takže je VP out. Ostrov závodkovaný. Hub X, rozhodná Buffy Score Shop. Karolíne dáme VP out. Warp. VP out. VP. Warp. Áno, takže warp wipeout, to je niečo ako wipeout, chcel by som vám to ukázať. Nie, dobre, lebo som mal mierne lagy. Jáž, ty kokso, to sa mi nestáva. Takže neukážem celý warp wipeout, to by mi duši. Ach, nevadí. Takže idem odtadiaľ to. Dobre. Závam sa, keď mi to teraz nepôjde. Nechcem to ukazovať, lebo toto je úplne naozaj blbosť. Skúsim ísť. Nie, nerob. Kokso. To sa vôbec dá prejsť. Dobre. Ukážem vám len jednu časť. Stačilo by som raz padol a už to neviem robiť. To stačí. Nedá udať. Takže som vám to ukázal. Dobre, napíšeme WWP. Mohli by sme dať warp. Som zabil. Dobre. Nie je to náhodou to isté. Dobre, dáme LVP. Warp. Shop. Warp. Skúsime dať warp. Warp skok. Nemalo by to byť to isté. Dobre, som na warp skoku. Dobre, teraz mi to nejde, takže chcem vám ukázať warp skok. Warp skok je tiež jeden parkour, ale sa musím portnúť home. Musím sa portnúť domov, nemám jedlo, takže by som asi umrel. Takže toto je ďalšia pozvánka na tento server. Dúfam, že sa vám páčila, ja už budem končiť, ukážem vám ďalšie, takže čaute, dovidenia, nezabudnite dať lajky, komenty a tak ďalej. Takže čaute, ďakujem vám za pozornosť, dovidenia.